Je práve 14.41, sme u Kataríny Rybišky na živom kurze a idem sa spýtať dievčeniec, ako sa im darí dnešné kurzové pletenie. Miruška, ako sa vám darí? Myslím si, že je to výborné. A ja posvedám, aj celkom dobre sa mi pletie. A ja som si z upleteného, čo začíname, taký košiček malý, spravila pre tento raz mikrofon, aby som tu mohla obehnúť naše dievčenstvo. No, toto máme celkom novú pani, ktorá ešte na živom kurze nebola, je nováčik, tak sa jej pýtam, ako sa ti darí, Beatka? Vynikajúco sa mi darí, mám veľmi dobrú lektorku, ktorá vysvetlí, čo mám robiť krok po kroku a ide to celkom fajn. Úžasné, ďakujem. A ešte ideme za Karinku. Krásnom letiacom dni. Karinka, ako sa máš, ako sa ti darí? Mám sa super, je to veľmi dobre. A darí sa mi zatiaľ, si myslím, že celkom fajn. Áno, super ti to ide. A nakoniec sa spýtame našej krásnej, úžasnej pani lektorky, Katarinky Rybišky, ako sa jej vidí, čo to vytvárame za krásne veci a ako nám to ide. Nech to ona ohodnotí odborným okom. Katarinka, máš slovo. No, moje odborné oko hovorí, že ide vám to fantasticky. Ďakujem krásne. Táto reportáž sa končí od Rybišky z Trakovic.